Keď sa povie zdravotníctvo, v každom z nás to vyvoláva iný pocit. Strach, stres, traumatické zážitky, ale aj vtipné príhody a situácie. Ja som Matej. A ja som Denisa. Sme lekári a spoločne budeme riešiť a vysvetľovať rôzne medicínske témy. Tak, aby medicína nebola traumou pre nikoho. Nechcem študentov pri vyšetrení. To počul každý medic, ktorý študoval na medicíne a snažil sa v nejakom momente svojej študentskej kariéry vyšetriť pacienta a odobrať od neho anamnézu. Chápem obidve strany, pretože keď ležíš v nemocnici, niečo ťa bolí a vyšetrí ťa 50 študentov, 50 krát ti stlačia to bolavé miesto a spýtajú sa, či ťa to bolí, tak už by si aj použil nejaké rečitejšie slovné spojenia, ako len áno, nie. Na druhej strane jediná možnosť, ako sa môže medic naučiť, vyšetriť a odobrať anamnézu od pacientov je, že si to reálne skúša. Ideálne sa to naučí skôr, ako dostane papier, že to vie. Maťo, ty si bol tiež medic. Bapriam áno. Bapriam si až bol aj medic a už si aj bapriam doktor. Ako prebiehala komunikácia s pacientami, keď si bol ako študent? No keď spomínaš napríklad tie rečité slova, tak vďaka Bohu máme pacientov, ktorí ti to rovno oznámia vo dverách a rovno ťa pošlú do takého otvoru, kde si reálne dlho nechcel byť. No, myslím si, že áno, ako hovoríš, je to problém. Stretávame sa s tým často, ale na Slovensku máme ešte stále veľa pacientov, ktorí sú ochotní, ktorí chcú spolupracovať a myslím si, že ja som to vnímal v začiatku strašne stresujúco, lebo v podstate prídeš do nemocnice, oblečieš si biely plášť, tešíš sa na to tie 3 roky, lebo v podstate 3 roky iba kúkaš do skúmaviek, počítaš niečo na kalkulačke, v mojom prípade nepočítaš, lebo mi to nikdy nevyšlo. Lebo na medicínu chodia tí, ktorí nevedia počítať. Áno, väčšinou. Je to tak. Medicína je plná ľudí, ktorí to nezvládajú s kalkulačkami, inak by dávno robili kdesi inde. No, takže áno, odložíš kalkulačku, oblečieš si plášť, prídeš do tej nemocnice. Tam, kde som ja študoval, máme pavilónový typ nemocníc, čiže ti povedia, že chod na pracovné lekárstvo. Ty absolútne netušíš, kde je pracovné lekárstvo. Dojdeš tam, dáš si plášť, zoberieš si fonendoskop, lebo všetci si ho musia kúpiť, lebo to je taký nejaký symbol prestíže. Stojíš tam nažehlený, ešte prvý týždeň si stihol ten plášť ožehliť. A kým otvoríš ústa, každý si myslí, že si doktor. Áno. Potom príde ten moment, kedy ťa asistent strčí do nejakej izby a ty stojíš blízko pri dverách, blízko pri únikovom východe a snažíš sa teda komunikovať. Ja si pamätám prvého pacienta, bolo to presne na Pracku, na pracovnom lekárstve a moja prvá veta, ktorá zo mňa vyšla, asi bola, že či je, hej, ste vy daty? Na mňa kúkal, že ako čo? Skúka tá spolužiačka na mňa, že hej, není, to ti poviem rovno. No, takto sme to nejako zahajili. Ja by som to prirovnala, že keď ideš v lese a stretneš medveďa, bojí sa medveď teba a ty sa bojíš medveďa. Také. Ale máš tých takých požitkárov, vieš, že tí pacienti si tam vyslovene sadnú, kúkne na teba a on už tuší, že ty si v lese, že si stratený, sám nevieš čo a on to využije. Normálne to stihne z teba vytiahnuť, normálne pichne tam, kde môže. My sme mali takto na interne jednu pani, keď som študovala ja, dali nám ju do výučby, že máme ju vyšetriť, ona súhlasila a ona si vyslovene vychutnávala medikov, ona tam ležala dlhšie, ju nastavovali myslím na inzulín alebo niečo, alebo na antihypertenzíva, bola tam chvíľu dlhšie. A ona už vedela, kedy je rozvrh, kto kedy chodí, ktorí medici či zahraničníci Slováci a ona vyslovene bola jeden z tých, že vyslovene až partner v tom vzdelávaní medicínskom, pretože ona nám nič nedala zadarmo a hodnotila nás, či to robíme dobre. Ona už čakala, keď sme vošli do izby, ona už sedela na posteli, mala na sebe toho anielička, už si vyhrňala rukávy, že ideme merať tlak, ideme vyšetrovať, už si tak akože povyzliekla tú košielku, aby sme mohli popočúvať a ona vyslovene, no tak toto bolo slabo. To ste slabo pritlačili, tu nás ste nemohli nič cítiť a minule to bolo na druhej nohe a ona nás takto tam kontrolovala. Potom to aj samozrejme tomu odbornému asistentovi povedala, akí sme boli a ona mu dala rovno spätnú väzbu, čo sme sa pýtali, ako sme sa pýtali, či sme to spravili správne a niektorých dokonca povedala, to vy budete dobrá pani doktorka, vy ste sa ma pekne spýtali, vy ste mali aj teplé ruky, lebo to napríklad, to si jeden neuvedomí, ale keď máš studené ruky a vyšetruješ niekomu brucho, tak je to veľmi nepríjemné. A teraz, keď máš 50 medikov studené ruky a 50 krát tými studené ruky, ani ťa nemusí nič boliť a obťažuje ťa to. Je to nepríjemné, chápem to. No ale táto tak, ale tie studené ruky má v nemocnici 50% to si musíš medikov v strese. Máš studené ruky a mapy pod pazuchami. To je v podstate tak spoznáš medika. Ešte občas trasie. No to je pravda. Ale je pravda aj to, že
Sú takí pacienti, ktorí si uvedomujú, že to vzdelávanie týmto spôsobom proste prebieha, musí prebiehať, lebo tak nie všetko dokážeme nahradiť počítačmi a tie komunikácie, tie netechnické zručnosti alebo tie mäkké zručnosti sa nedajú trénovať na počítači a uvedomujú si to a sú akoby takí relevantní partneri v tom medicínskom vzdelávaní. Je to veľmi pekné, keď ten pacient tak musí mu byť aj, nemôže byť úplne veľmi chorý, samozrejme, musí byť aj on trošku v pohode, ale vie veľmi dobre podať aj spätnú väzbu, aj tých medikov naučiť. Ale mali sme aj taký prípad, sa to týka hlavne gynekológie a pôrodníctva, kde sú také veľmi intimné veci, to je úplne pochopiteľné, že tam aj veľa z tých žien s tým nesúhlasí. Na gynekologickej klinike, kde som ja bola ako medic, tak tam mali pacientky na kartách takú stop značku, normálne ako dopravná značka, že stop medic. A mali to nalepené na zdravotných kartách a to znamenalo, že nielen, že nesmieme kontaktovať toho pacienta vôbec, ale nesmieme nazerať ani do zdravotnej karty. No ale ono to mala väčšina tých pacientiek práve na tej klinike, tak tam sme sa k tomu dostali veľmi málo. Ono to potom je taká dvojsečná zbraň. Rozumiem tomu, že tie intimné veci sú intimné a nie je to vôbec príjemné. Na druhú stranu my sme potom tam stáli na chodbách a mohli sme si to tak pozrieť na YouTube alebo prečítať z knižky. A v podstate to na nás počkalo, až keď sme skončili školu. No a začínaš v tom bode 0, v ktorom si mohol byť 3 roky predtým. No, to je pravda. Že v podstate si sa vrátil v čase. Akurát už máš papier, že to môžeš robiť. Áno, máš na to papier a nie len ten papier ti znamená, že áno, choď a lietaj, ale znamená aj to, že tuto vedľa je basa, kde môže skončiť a už musíš brať zodpovednosť za to, čo všetko robíš. Čiže ja si myslím, že tomuto sa dá veľmi efektívne predchádzať, ak by sa tí medici dostávali k tej výučbe viac. Myslím, skôr v tom kontakte s tým pacientom, pretože, neviem, u nás, kde sme študovali, to zase až taký problém nebol. Ja tomu rozumiem, že tí pacienti, je ich málo, medikov je veľa a keď sa vás pýtajú to isté 30 krát, tak je to dosť otravné. Možno je to cesta, to, čo si spomenula, že tých pacientov troška viacej zapája do toho procesu, vysvetliť im ešte predtým, že prečo sú oni zrovna v tomto procese dôležití. Ja si pamätám, úplne môj najobľúbenejší typ pacientov bol, keď prídeš do izby, už si taký nachystaný, v hlave si povedal teda všetko, čo chceš, začneš, dobrý deň, som medic, som štvrták, prišiel som vás teda pozrieť, počul som, že máte nejaké problémy, mohli by sme sa o tom porozprávať, prosím, ja som, že kukne, zdvihne obočie a že hej. Dobre, takže preskočili sme ten taký úvod, ideme na ďalšiu vetu. Rád by som sa opýtal, či sa na niečo liečite, na nejaké ochorenia, srdiečko, diabetes, hocičo, cukrovku, myslím. Nie. Čiže každá veta, ktorá bola rozbitá, už konečne naučená po tých 2 rokoch, bola odbitá jednoslovnými odpovedami. Lenže to je náhodou podľa mňa veľmi dobrý modelový pacient, pretože tam si musíš veľmi dobre natrénovať práve tie soft skills a to komunikačné umenie, lebo je relatívne ľahké, robiť anamnézu s pacientom, ktorý je rozpráva, je extrovert, porozpráva ti všetko. Tam je zase opačný problém, vedieť ukorigovať ten rozhovor tak, aby si vyťažil informácie, ktoré potrebuješ napríklad do diferenciálnej diagnostiky, ale aby ten pacient Čiže myslíš konkrétne pani, ktorá ti povie celý svoj životný príbeh od 64. To myslíš? Presne, no. Že aby práve tá teraz vás boli na hrudníku. Áno, pán doktor, ja sa k tomu dostanem, ale v tom 64. to všetko začalo. Vtedy som mala také migrény, lebo môj manžel bol vojak a on odchádzal. Toto myslíš? To máš 2 extrémy práve pacientov. Jeden ti odpovie jednoslovne áno, nie a druhý ti porozpráva, ale že od rodokmeň od pravnúčaťa. A ty ako ten medic práve sa musíš naučiť túto komunikáciu. Tu ja ako medicínsky učiteľ viem vymyslieť, ale tá originalita a multikulturalita, ktorá existuje, a to portfólio je nenahraditeľné. To napríklad nedokáže nahradiť umelá inteligencia, simulačná výučba, lebo tam sú väčšinou nejaké štandardy, že si povieš, čo sa chceš naučiť a prispôsobíš tomu ten scenár. Ale presne takýto. Alebo ešte majú nárečie, ktoré aj sotva rozumieš. Alebo majú proste úplne nejaké iné priority. Začnú ti rozprávať úplne niečo iné. Ani nevedia, prečo sú vlastne v nemocnici koľkokrát. A ty ako medic by si to mal celé od nich vyzistiť. No to je v podstate o tej medicíne. Toto je celé medicína v svojej kráse. Že máš pacienta, ktorý je ochotný rozprávať, potom máš intoxikovaného, ktorý vypil 2 litre vína a získať od neho nejaké relatívne potrebné informácie je veľmi náročné. Čiže žiaden pacient a ani jeho komunikačný spôsob není zlý. Práve, že to je to, čo je tá realita a preto je dôležité, aby tí medici tam boli. Lebo my keď budeme vyberať iba ochotných spolupracujúcich pacientov
ktorí povedia všetko, sami, ideálne, lebo to je ideálny pacient, že ja tam len prídem, chytím pero a začnem písať to, čo on hovorí, ešte aj štrukturovanie, aby som to nemusel potom predpisovať, že vie, že po osobnej anamnéze idú alergie, už to nadiktuje. Tak to je síce pekné, takých pacientov je veľa, ale tí pacienti, ktorí reálne vás pri prvej vete pošlu preč, tak tí sú tí najdôležitejší, lebo zrovna na tých je treba trénovať tie komunikačné schopnosti. Tak ono je to aj o tom, že aj ten lekár, ktorý tých pacientov vyberá do výučby, by si mal s nimi sadnúť, mal by sa s nimi porozprávať, či sú komfortní vôbec s tou výučbou, vysvetliť im, prečo je to dôležité, vysvetliť im, že to sú partneri vo vzdelávaní, že ich úloha je nenahraditeľná a väčšina ľudí to normálne tomu porozumie, pochopí a je súčasťou toho vzdelávania ako takého a to je na nezaplatenie, to nedokážeme. To je veľký dar, áno. Vôbec. Myslím si, že málo sa o tom rozpráva, že aká je veľmi dôležitá úloha toho pacienta v celom tom edukačnom procese. Je to dôležité a myslím si, že toto nenahradí žiadna umelá inteligencia, žiadne simulácie, nič. Ten pacient, keď bude tým, akým v skutočnosti je to najdôležitejšie, čo tam v tom celom procese je, lebo to robíme kvôli pacientom. No, ale na druhú stranu, keď si zoberieme, že ten človek sa nachádza v cudzom prostredí, je zvyknutý na nejaký štandard, teraz sa nachádza v priemernej slovenskej nemocnici s ďalšími 3 ľuďmi na izbe, veľa pacientov sa tam ocitá náhle, že nevie o tom, že sa niečo stane, bolesti brucha, typicky. Nemyslím teraz tých chorých pacientov, ktorí sa bohužiaľ ocitajú v tej nemocnici častejšie, tí sú na to prostredie viac menej troška aklimatizovaní, ale skôr tí pacienti, ktorí sa tam objavia náhle, sami nevedia, čo sa s nimi ide diať, majú bolesť a ešte aj napriek tomu sú ochotní sa s niekým rozprávať, lebo si uvedomujú, že to je dôležité, tak pred tými ľuďmi naozaj treba dať klobúk dole. A takých je dosť. Sú takí pacienti, ktorí sú ochotní spolupracovať, aj napriek tomu, že sú v extrémnom diskomforte. Ja si pamätám, že aj ako medic som sa dostával k pôrodom. To je veľká vec, lebo napríklad v zahraničí tam už nie vždy pustia medika. Ľudia uvedomujú si, že majú nejakú svoju hodnotu a že nechcú, aby ich videl niekto v tomto ako keby procese, hej? V tom čase ich života a umožnia to. U nás na Slovensku napríklad sme sa stretli s tým, že nás tam pustili. A dobre, my to vnímame úplne inak ako ten človek, ktorý tam je, ten pacient, pretože my to vnímame z toho medicínskeho hľadiska. Nikto tam neobzerá, že či má niekto viacej tuku na bruchu. To vôbec nikoho nezaujíma, ani neobzerá tie také základné veci, lebo však anatómiu sme všetci mali. Tam ide skôr o ten proces toho, napríklad o ten samotný pôrod, ale tá žena je v diskomforte, bolí ju to, je to proste celé stresujúce, je unavená po tých 2 dňoch, čo tam je, a aj napriek tomu je ochotná spolupracovať. Čiže podľa mňa to je dosť veľká vec. Na druhú stranu tam stoja 3 medici, ktorí to v živote nevideli, majú problém so svojím krvným tlakom. Áno, jedného držíš, lebo už je taký blečí, áno. Áno, ten tam vlastne už si to rozmyslel, tiež tam už nechce byť. Aj tak to som bol so spolužiačkami tiež, že pozerám jedna bledá, už taká, že na pol ceste, a druhá, ja už rodiť nebudem, ja nechcem deti. Áno, čiže sú to momenty, kedy prehodnocuješ aj svoj život. No lebo ono to je o tom, že dobre, veď super, hej, pekné, porozprávame sa, naučíme sa to, ale tam sú aj emócie, aj svoje vlastné, aj pohľady, aj to, na čo sa pozeráš, aj na krv, aj proste všetko, to v tebe zapracuje a to napríklad je jedine, to nedokážeš nahradiť ničím, hej, to môžeme si aj setkať v nejakej seminárke a cvičiť komunikačné techniky, ale keď tam raz prídeš a teraz zacítiš tú vôňu krvi napríklad na operačnom sále, alebo uvidíš, čo si ešte nevidel, počuješ, čo si ešte nepočul, tak to zamáva s jedným poriadne a potom si tak už tam stojíš a že dobre, neodpadnem. Budem tu teraz budem vyzerať, že viem, čo sa deje. Áno, bledý som od radosti. To je v podstate, tak to má byť. Bledý medic, dobrý medic, vieš. Len sa tak opreš kustenia, tak pomaličky ideš dole, áno. No, my sme to mali tam, kde som študovala tiež, že na operačnej sále som asistovala, lebo tak medici sú tretí na stole ako asistenti. A už som držala haky a prišiel operátor z vedľajšej sály, že je tu nejaký medic? A ja som bola pri stole, tak ja som bola ticho, tu máme jednu. Aha, no tak nech sa prezlečie, vedľa ten odpadol. Že bol jak spotrebák. Ďalší. No, že či mám problémy s tlakom. Nie, zatiaľ nie. Dobre, tak sa prezlečte a poďte vedľa.
No, a to je to, že to nie je ani o tej krvi, ale prídeš ráno na cviko na 7. Ten systém, ako je zaužívaný vzdelávací, do 3. ročníka si v pekných miestnostiach, kde si ťa učia, pekne tam prídeš na 8, sadkáš si tam, ak si nestihol raňajky, tak stihneš cez prestávku a tunak zrazu prídeš do nemocnice, kde ten systém fungovania je absolútne odlišný. Ten pacient je zobudený o 5, lebo sestričky sa striedajú a búchajú dverami, takže celé to je posunuté inak. Ty sa nestihneš najesť, lebo si rád, že si tam dobehol, a potom odpadávaš. No. To dlhé státie a pohľady na to, na čo nechceš, alebo si nebol na to dostatočne pripravený s jedným... Do toho ten extrémny stres? Ten extrémny stres s jedným zamávajú. To sa nedá nacvičiť. To musíš proste zažiť opakovane a... Musíš byť v tom prostredí. Poznať sám seba čas. hlavne, áno. Lebo niekto sa musí najesť ráno, niekto sa nesmie najesť ráno, musíš sa spoznať sám. A na to ti žiadna učebnica nedá. To proste potrebuješ byť priamo tam. In medias res, no. Myslíš si, že tí pacienti... Stretla si sa aj s tým, že ti pacient vyslovene poďakoval? Že si tam bola ako medička? Lebo napríklad ja som mal také príbehy, že... Lebo v tom... Ono to nie je ani o tom, že ten doktor nechce rozprávať s tým pacientom. Ale niekedy tá vyťaženosť toho zdravotníckeho zariadenia je proste extrémna. Čiže my sa nemáme čas porozprávať navzájom, ako kolega s kolegom, nie to ešte s pacientom mimo toho, čo je podstatné zistiť, mimo toho nášho, čo píšeme. No a napríklad ja si to často pamätám, že sme prišli za pacientom, popýtali sme sa tie naše veci a nehali sme ho rozprávať, nech povie ten svoj príbeh a veľakrát boli tí pacienti vďační, že ho niekto vypočul. Že stretol som sa aj s týmto, s takouto situáciou. A to máš veľkú pravdu, ja som si to takto neuvedomila, ale ten, kto naozaj vie akoby do veľkých detailov vyťažiť anamnézu a zistiť aj to, čo napríklad na to, čo nebol čas v príjmovej ambulancii alebo niekde, vie ten medic. To je v podstate, on môže byť aj zdroj informácií, ktoré sa nepodarilo predtým vyťažiť z tej anamnézy. Ja som si to takto nikdy neuvedomila, ale áno. My máme totiž to na tú anamnézu dostatok času a keď si šikovný a vieš a dokážeš sa porozprávať empaticky, tak sa dozvieš veľa vecí. Áno. Opakovane sa nám to stávalo, že sme doplňali nejaké informácie o šetrujúcemu lekárovi, lebo v tom procese to celé vypadlo. A to nie je o tom, že by sa na to on cieľne nepýtal, ale ten pacient niekedy nerozumie, že tá informácia, ktorú teraz podal, je podstatná. Lebo nemá to odkiaľ vedieť, nemá to vzdelanie, je to úplne normálne. Čiže ten medic, keď je schopný komunikovať a nechá toho pacienta, aby rozprával, a zároveň ten pacient je v takom stave, že je schopný rozprávať a ochotný, tak sa dozvie veľa vecí. Opakovane sa nám stávalo, napríklad to boli asi moje prvé skúsenosti, kedy sme museli reagovať na to, že pacient sa rozplakal. Veď si zoberme v bežnom živote, keď... Dobre, chlapi nevedia, čo so ženskými slzami, to sa vie, hej? Ale teraz, keď sme na izbe a pacient rozpráva o tom, že mu zomrel syn, mladý, že aké to je prežiť vlastné dieťa, tak jednak to zamáva s vlastnými pocitmi, ako to ustať. A na druhú stranu, to je to ľudské. Že iba takýmto spôsobom sa dokážeme naučiť pracovať s tými ľuďmi. A toto sa stávalo. Toto sa nám stávalo opakovane. Že ten pacient bol na konci spokojný. Že on povedal, že ďakuje. No, vedieť reagovať na emócie druhých, to je vec, ktorá sa v našich podmienkach je náročná na to zareagovať správne. A my veľakrát nevieme, ako máme reagovať. Nemyslím si, že je na to nejaká univerzálna odpoveď, že ako reagovať správne na nejaké emócie. Hej. Keď sa tam niekto rozplače, je úplne normálne na to povedať, že ako naozaj ma to mrzí, že to je zlá situácia a ja mám problém toto ustať. Že ten človek je vnímavý, on vidí, že sa pozerám inde, zhlboka dýcham, že tiež mám problém to ustať. Čiže kľudne iba povedať, že áno, ja to tiež nezvládam a to len počúvam, takže ja si vôbec neviem predstaviť, aké to je pre vás. Ale veľakrát stačí to len spomenúť, opýtať sa, že ako, myslíte si, že by bolo fajn, keby sme povedali ošetrujúcemu doktorovi, že by ste sa chceli o tom porozprávať s psychológom, psychiatrom, s niekým. A ten človek sám povie, viete čo, nie, teraz to tak nevnímam. A ten rozhovor sa nejako tak väčšinou smeruje sám. Čiže ten medic je v tomto procese podľa mňa dosť dôležitý. No to si teraz pekne povedal, že ak medic identifikuje pacienta a aj sa s ním, teraz mu to rovno ponúkne a pacient s tým súhlasí s nejakou psychologickou podporou alebo s niečím a rovno to povie tomu ošetrujúcemu lekárovi, ten nemá najmenší dôvod to neurobiť a dokonca vyťažil viac informácií, ako sa pôvodne očakávalo. A dokáže to aj zlepšiť výrazne komunikáciu. Povedzme si úprimne, v zdravotníctve komunikácia je veľmi... má svoje rezervy na všetkých stranách. Áno.
ktoré sa dajú len a len trénovať a zlepšovať. Máme na to habakuk priestoru. My ako medicínsky vyučujúci, aj sme na nejakej úrovni pacienti. A cesta vzhúru je stále možná. Dá sa ešte niečo zachrániť. Nie sme tesne pod stropom. Áno, je to pohode. No ale, dobre, ale dá sa to spraviť aj tak, že ten pacient porozpráva sa s tým medikom a on povie ošetrujúcemu lekárovi, no tak tento so mnou komunikoval tak, ako keby som bol nejaký pribrzdený, nechápajúci slimák a jeho netechnické zručnosti sa rovnajú nule a vie aj ten pacient priamo ohodnotiť medika v jeho výkone. Ako komunikačnom, tak aj v tom samotnom vyšetrení. Lebo už úprimne, keď na tebe už 20 ľudí niečo štruktúrovanie vyšetruje, tak už si tú štruktúru zapamätáš a zistíš, či niekto niečo preskočil alebo nie. A vieš ho jednak opraviť, ale vieš dať aj spätnú väzbu jemu, tomu študentovi priamo, ale aj tomu vyučujúcemu, že tento medic ešte potrebuje, ja neviem, niečo doštudovať a tento by mohol v svojej komunikácii zmeniť tón alebo slovník, alebo... Je to podľa mňa dôležité toto, čo hovoríš, pretože my ako vyučujúci máme tendenciu opravovať tých medikov, robíme to, je to naša snaha, aby sme ich k tomu viedli, ale je to predsa len niečo iné, ako oni to vnímajú, že dobre, to je vyučujúci, ktorý je možno viacej náročný, ale keď to počuje priamo od toho pacienta, ako priamu spätnú väzbu, tak to naozaj niečo znamená pre toho človeka. Nie pre každého, samozrejme sú rezistentné typy, ktoré dokážu hociaký nátlak udržať, ale... To sú takí tí teflónoví, vieš, tečie po ňom, sa to na ňom nezachytí. Opráši sa, ide ďalej. Áno, sú aj takí, ale bežný priemerný študent, keď dostane priamu spätnú väzbu, tak je to podľa mňa pre neho dobré. Áno, oni sú ešte tvárni, s tým sa dá pracovať. Tam sa dá veľa vecí ešte zachrániť, len to treba podchytiť a začať na tom pracovať, čo by sme my ako učitelia mali vedieť hlavne. Neplatí pravidlo, že je dobrý doktor, rovná sa dobrý učiteľ. Dobrý učiteľ musí oveľa viac vecí okolo toho vedieť a to by malo byť našou úlohou. Ale aj vysvetliť tým pacientom, ale aj medikom a zavziať to do seba ako taký partnerský vzťah medzi týmito tromi. No problém je aj v tom, že čím ďalej je menej vhodných pacientov do výučby, lebo máme jednodňovky, vieš, ako fungujú jednodňovky. Ráno prídeš, urobí sa výkon a večer ideš domov a tešíš sa z toho, že si doma. Problém je, že do výučby sa vôbec takýto proces nedá, to je úplne nekompatibilné a týchto výkonov býva čím ďalej tým viacej, alebo sú v nemocnici už pacienti, ktorí sú príliš chorí, u ktorých to úplne nie je vhodné ich vôbec zapájať do výučby, lebo sú unavení a vystresovaní a tým pádom my máme menej a menej pacientov vhodných do výučby, ale medikov, veď ako teraz všetci, ale treba viac medikov zobrať na fakulty, lebo je málo lekárov. Všetci utekajú, tak ich správame viac. Tak, áno. A teraz príde ti 30 študentov, ty máš 2 chudákov pacientov, na ktorých máš celý týždeň učiť, tak to tiež nie je úplne dobre. Čiže musíme aj toto zohľadňovať, že keď niekto povie, že on do výučby nechce a nech sa to učia na druhých, tak tých druhých je čím ďalej, tým menej. My sa to potom snažíme všelijako v tých simulačných centrách a nejakými nácvikmi, ale to nikdy nebude to organické, to pekné na tých rozmanitostiach tých jednotlivých pacientov. Ja mám rada, keď je rôzny stupeň vzdelania z rôznych končín Slovenska. To vidíš tie drobné rozdiely už v tých kultúrach, aj ako k ním pristupovať, aj aké majú priority. A vlastne to potom robí to jedinečné, čo nedokáže. Ja ako učiteľ zahrám všeličo, porozprávam všeličo, ale toto nedokážem vôbec zmeniť. Je to také autentické. Tým pádom sa ten medic je viacej pripravený do tej praxe. Mali sme jedného pacienta, chcela som medikov naučiť, poslala som ich vyšetrovať na izbu pacientov a kázala som im vyšetriť jedno vyšetrenie, ktoré sa robí na nohe, sa poškrába ploska nohy a akoby normálna reakcia je pokrčenie prstov a volá sa to babinského reflex. A kázala som im to ísť vyšetriť, dala som im striekačku, ktorú majú akože poškrábkať tú plosku nohy a bol tam pacient, on mal amputované obidve končatiny, oni za ním prišli, teraz sa tam tak ostýchali, ščúchali sa, že kto teda ide k nemu a čo, a on tak sedel, pozeral na nich a to bol taký jeden z tých kooperatívnych, kúkal na nich, že čo z nich vylezie a ich nehal podusiť, oni tam stáli, on ich nehal podusiť, tam sedel, tváril sa, že nič a oni mu prišli vyšetriť nohy a on že hej, dobre, v porádku.
a on mal pod paplónom a oni tak sa tam štúchali, že čo, odkryli a teraz nemal nohy. A on sa začal strašne smiať. A oni za mnou prišli, že oni nevedia vyšetriť Babinského. A ja som ich neposlala za tým konkrétnym pacientom. Nevedela som, že vyšetrujú toho, čo nemá nohy. A oni, že oni to nevedia vyšetriť. A do mňa 220, že už základné vyšetrenie tu v 5. ročníku ideme sa teraz učiť, ako sa robí Babinského reflex, že to už mali vedieť dávno. Tak som ich najprv zjazdila, všetkých za radom, tak? Keď sa rúbele, zlietajú triesky, všetkých za radom. A oni mi dali tú striekačku do ruky, že tak nám to poďte ukázať. Tak sme prišli na tú izbu, odkryjeme, pacient nemá nohy, kúkam. Aha, odvolávam, čo som odvolal. Pacient rehot. Mám decka, tak tuto to nepôjde. Na kolene vám to nevybavím. Ale pozarilo sa mi to nejako zachovať si dôstojnosť pri tomto vyšetrení. Pacient sa strašne smial, on ich nechal ísť si do poslednej chvíle. A oni sa tvárili, že to pobrali, ale tá moja hrdosť utrpela. Áno, no, hej. Keď si začala rúbať ten les, predpokladám, že sa troška ten vzťah narušil. Ja to robím často, že rozčuli, že niečo nevedia a potom si musím... Hej, ono, pár stromov v tom lese vždycky dobre zachovať. Aspoň jedného, ktorý potom sympatizuje. No, takže chyby sa stávajú v podstate. Stávajú, no. Hlavne komunikačné. Ja som v dobrom, ale to je tiež taká spätná väzba, ktorú dokážeš hneď zreflektovať, že už to nikdy nepovieš. Keď som odchádzala z izby, tiež som takto dovyšetrovala pacienta a som mu teda povedala, že nech odpočíva. A on sa strašne na mňa nahneval a povedal mi, ste mysleli, odpočíva v pokoji. A ja, že nie, a mne to prišlo strašne ľúto, ale on to tak pochopil a to ja odtedy túto vetu ja už nepoužívam. No, dá sa povedať aj oddychujte. Áno, veď už to používam. Ale to, že to si tak neuvedomíš, ako niektoré slova môžu... No každý to vníma inak. Áno. To je jasné. Áno. Že si povieš, že tak toto som dobre si povedal a nakoniec sa ti to strašne obráti. Ale tak to je... No a to je to čaro tej komunikácie. To je to čaro. Že každý máme za sebou nejaké iné pozadie a tým pádom reagujeme na rovnaké podnety každý inak. Čiže... Preto je dôležité, aby sme sa rozprávali s tými pacientmi takto, ako medici už v tých skorých štádiách, aby sme dokázali na to reagovať a aby sme tými našimi rečami potom viacej neubližovali. No, na to by mal dávať pozor aj ten medicínsky vyučujúci, aby sa nestalo práve toto. Tak. Dobre, Maťko, máme ešte k tejto téme niečo, čo by si chcel povedať? Myslím si, že sme to tak nejako načali. Lebo je to téma, na ktorú sa vieme rozprávať veľmi dlho. Ale určite by som bol rád, keby nám napísal aj niekto priamo, že čo si ono to myslí, aké má on skúsenosti, lebo z tej druhej strany... skúsenosti musí byť fúra, tomu verím. Lebo ja keď si predstavím sám seba, jak som tam stál a tie reči niektoré, no... No, alebo si tam bol ako aj pacient a dokola to isté, ja som tak bola, ja viem, ja som ležala v nemocnici, dokola to isté, už ťa to tiež nebaví, hej, že máš limit, povedzme, že máš svoj limit. 15 medikov denne. Ale ono sa to dá, povieš, áno, jasné, budem s tými medikmi a už potom, keď nevládzeš, tak povieš proste, prepáčte, ja už proste nevládzem, nechcem, nemôžem, už som tu to vydržal 3 dní, tak už prosím, chcem pokoj. To je úplne v poriadku. A dobre je potom ešte naozaj dať rovno spätnú väzbu. Tak vy ste veľmi nešetrní pri tomto vyšetrení. Ako priamo medic. To povedať, áno. Áno, rovno. Nech má hneď spätnú väzbu. Tá okamžitá spätná väzba tomu dá viac, ako keď mu vyučujúci na konci povie, pacient povedal, že, hej, tak nech mu to rovno povie. A naučíme sa aj rovno povedať, keď niečo lekár alebo sestra robí, čo nechcem, tak sa naučím to rovno aj povedať. Nie, prepáčte, toto nie, veď ja mám na to právo, je to moje zdravie. Toto je fakt dobrá myšlienka. Ja som sa nad tým až do takýchto detailov nikdy nezamyslel, že ten partnerský vzťah v tej výučbe, pacient a medic a plus vyučujúci je asi tá najlepšia vec, ktorá tam môže byť. Áno, a treba rátať s tým, že sa môže stať, že v tejto trojici chvíľu medic nebude, kým vyrovná tlak a pozbiera sa zo synkopy zo zeme. Väčšinou chodia v pároch. Môže sa stať, že z triady bude iba duo chvíľu. S tým treba rátať. Ja už otváram okna, keď mám veľa medikov na kope. Žiadne prudké pohyby. On keď spadne, tak sa dokrví ten mozog a za chvíľu je späť.
Dobre, tak túto tému by som považovala za uzavretú. Ďakujem veľmi pekne. A ak máte akékoľvek nápady, námietky, dotazy, pripomienky, otázky, tak ich môžete smerovať na naše e-maile alebo Instagrame. Ďakujeme. Čaute.